Sa dnes zlúčime s hráčom nášho klubu, pánom Miroslavom Smolkom. Skočím uvažou. Ďalej do brany. Sám. Som mal takú trému, ako keď som prvýkrát nastupoval za A mužstvo a lepšie, jak gólom to ani tá rozlúčka končiť nemohla. Hráčmi ako bol Edo Katrušák a Jozef Zvolenský, keď sme tvorili útok, tak sme dávali pomerne, keď som to tak pozrel, až 90% gólov sme dávali my traja. Váženický futbal to je moje srdce, to je moja srdcová záležitosť. Jak som tu začal, tak som tu aj končil. Myslím si, že nebol som tu ako najlepší fotbalista, ale v počte rokov odohratých ma tu nikto nepredbehol a už ma tu asi nikto nepredbehne. Takých rokov je, keď to tak spočítame, okolo 30. Čo potom? Tak sa treba. Yeah.